No, chalani si to včera vyskúšali, vedeli, že dá sa to dopredu dostať. Zdalo sa mi to, že jednoduchšie ako v tom profi pelotone. Takže dneska boli odhodlaní, že to opäť skúsia, pokiaľ im to vyjde pre to prvou zákrutou, že sa dostanú na prvú, druhú pozíciu, tak ako im to naozaj vyšlo, tak sme verili tomu, že Mišo to vyhrá, ako ten jeho šport je veľmi dobrý a možno som nejak dúfal nejaký väčší súboj s Erikom Baškom, neviem vlastne, ako to potom dopadlo, tie ďalšie miesta, ale ako určite som rád a splnilo sa to, na čo sme sa dohodli. V technickej jazde bolo v podstate to, dostať sa do tých posledných dvoch zákrut na prvých miestach a potom to bolo technické jazde v tom prípade, že prejste zákruty čo najrychlejšie. A obidvaja, Juro aj Mišo, sú dostatočne technicky zdatní, že nemajú s tým problém. A vlastne dostať sa tam, to bola zase otázka teda výkonnosti a to som im veril. A verili si aj oni, pretože skúšali si to včera a vedeli, že sa to dá pomerne, nie jednoducho, ale dá sa to. No tak po tej včerajšej etape sme mali na dnes o čosi väčšiu motiváciu. Sice nechceli sme riskovať, bali sme sa, že to bude trošku komplikovanejšie ten dojazd. Našťastie sa vyhli pádnom chalani, takže super. Škoda toho včerajška, no k tomu sa už ťažko vracať, už teraz tým nič nevyriešime. A vlastne celé preteky nesplnili očakávania úplne do bodky, bolo to dosť komplikované. Až do poslednej etapy sme ale verili, že sa nám podarí aspoň tento čiastkový úspech. Táto etapa proste bola na Miša postavená a verili si hlavne jazdci. No a ako celý ten profil bol veľmi náročný, peloton už bol aj dnes, aj včera unavený. Čiže dalo sa s tým niečo robiť, predsa títo profici znesú toho trošku viac, sú zvyknutí na väčšie záťaže. Trošku vám mrzí odstúpenie Jura Belana, taktiež to množstvo padov, čo má Filip Taragel, pretože mohol byť trošku viac platnejší, mohol viacej pomáhať chalanom v tom závere, ale viackrát vlastne mal nejaké pády a komplikácie tesne pred cieľom, takže to nám trošku robilo škrt cez rozpočet. No a ostatných ťažko hodnotiť, ako vedeli sme, do čoho idú, ako sú pripravení. Neviem, asi nemám čo ďalej povedať. Určite sú všetci traja výkonnostne na tom veľmi dobre. Mišo, dúfam, že najlepšie, vyzerá, že tie zdravotné problémy ho už obchádzajú, už sa rozjazdil tento etapak vlastne kvôli tomu ho obsadil Mišo, alebo preto ho chcel ísť, lebo vedel, že to bude dobrá rozjazda pred Baku a nemá vlastne nič v tímovom programe. Takže myslím, že to splnilo účel, nezranil sa, vyhral etapu, spravil si motiváciu, čiže určite bude pripravený. Čo sme sa ale bavili zo Synergy Baku jazdcami, tak ten okruh je vraj veľmi ťažký, takže neviem, nakoľko to bude sedieť Mišovi, dokedy sa udrží vpredu, to bude závisieť od toho, akí jazdci tam vlastne nakoniec budú, ako sa bude pretekať počas celých pretekov, ktoré nie sú ani krátke a sú ťažké. No a Erik, ťažko povedať, či dokáže v tých kopcoch niečo spraviť, ale určite mu budeme všetci veriť a držať palce. No a potom vlastne veľké nádeje vkladáme do Luba Malovca, ktorý by s takýmito kopcami nemal mať problémy a je do záveru rýchly, takže zas bude to pre neho tiež vysoká škola cyklistiky, pretože sa tam stretne s lepšími jazdcami a s lepšími tímami. Takže ako máme tam tiež nejaké ciele stanovené, chceme, aby sa urobil výsledok, ako bol by to perfektné na tých premiérových hrách, ale ako všetko je otvorené. No, neposielame tam úplne najlepšiu zostavu ku Slovensku, Slovensko má, ale to, čo je vlastne po ruke a pripravené. Áno, dá sa povedať, že je to taká nádej, tí trápete. Sú to jazdci, ktorí vyrastajú a potrebujú sa konfrontovať s tými najlepšími a tieto európske hry na to priniesli vlastne dobré podmienky a je to novinka, ťažko povedať, čo od toho očakávať.